Jau. Apoštol sa zobil ráno veľmi rýchlo. Cítil bolesť, ktorú necíti skoro nikto. Bolelo ho hrdlo, chcel zistiť, o čo ide. Potom si spomenul, že bol v Čaňanskej zmrzline. Stalo sa to deň dozadu, keď Apoštol išiel sama. Hovoril mu, že idem na zmrzlinu Smrčania. Došli sme tam, videli sme partiu čiernych ľudí. Samuel už mi povedal, že to nevidí na veľké sľuby. Apoštol sa pýta, či si môže dať zmrzlinu. Predávač mu hovorí, že už má zatváraciu hodinu. Apoštol sa pýtal pekne, že či si môže dať. Predávač mu hovorí, že má na výber viac. Ešte sa nás pýtal jednu otázku, či si nechceme dať dubajskú zmrzlinu, jak skurvený sráč. Tak som si vybral mango a stračatelu, išiel som do bičiek, som videl tú skurvenú hygienu. Môžete mi prosím povedať, čo ste tam dali za hľad? Evan a Kinky. Nič iné iba. Chutilo to, jak keby som to vyzeral 3-krát za sebou a zjedol a potom zase vyzeral. Hovno. Proste je to zhovnené z hovnisko, vám ja ho